Vypnite si telefón. Kryjte si oči, kryjte si oči. Kryjete si oči. Daj ho. Môžem ja? Tidor, Kajbek z auta tam bude. Balón. Na čo bude, lebo Ondrej kameruje. Viete, ksichty sa fotí. Ale paráti, prekacuje sa. Nič tam nie je, poď ideš. Tam je stripterka. Ale keď sa tam mesilo, tak klobúk dole, no. Asi to treba si zakázať. Ja? To bola poistka. Zase sa nám To je granát, kamarát. Aby ti nepadla. Ale ti padne, sa ti prekotí. Hej, to je môj nôž. Aha, to Zlomil čo si mi nôž. A tam dačo je vo Je vnútri. to Zlomil si napínavé. mi. Tam veľmi není. Kraky. Aha, Poistka. asi tam je tá stripterka. To bude krpčica. Práve Krpčica. som jej prešiel cez stavce. Už to nerozchodí. To bude ako tá svíňa. Môžeš to tak dať, že na poli, že vidíme aspoň čo tam. Ja už Ja. Tak ale nie, praješ si to. Tam je surprise. Na pilník je tam. Je to zelené? Nie. A keď chceš ísť do basy, vybrať Má si viacej boj, ako ale 40? A má dve nuly na Nie. Má dve nuly na Jak som sa ja trápil, ty vole. Natáčaš? Pozor na to, drž nôž, Zlato. Daj sem. No, Pripravení všetci na odhalenie? Všetci ste pripravení? Zavodnite. A nič vám neodkáže. Na ženu. No dobre, tak ešte raz, ste pripravení? Áno. A zase vám nič neukážem. Ale ukážem, no. To je čo? DJ, To je frajer, to je frajer. Či vás regal, no pekne. Fuj. Nič tam není, nič tam není. Rozíďte sa. Tu na není nič k videniu. Tu na není nič k videniu. Či mi nikdy nebolo zle. Nič, tam sú nejaké prázdne utierky. Prázdne utierky sú tam. A tá šafa